natáčam hneď po tom, čo som natočil to prvé video. OK. Minule sme zabili... jak sa volal? The Damned. Oh shit, to je osa. Čo to je? Au. Čo to je? Maggot Cramp. Au! Je poison. Na čo som mohol čakať? What the flip is that? Fuj! Fuj! Akože, ak mám byť úplne, tak sa... rybička, chudák. Vieš do vody. Au. What the flip? What the hell is this? Fuj! Vypal! To čo bolo? A čo toto je? To Immortal? Buchni. Moc nesmrteľný není. Fuj! Fuj! Skap! Au! Fuj! Možno aj nesmrteľný. Je smrteľný, ok, fajn, nechce sa mi s ním bojovať. Posadnutý. Kúkajme na ňo. Dík Herobrande si... Aha, tam je ďalšia loď, kámo, to je tu moc. Čo je toto? Blablabla. The Bomber. Akože buchňa, alebo... Len si prdol. Cash, Protection 1, jej. Toto aj ťažím. Tam je zase nejaká osa, to bylo to, čo je z jakého modu. Už som v polovici. To dám. Už som 3/4. Kam ak ma teraz niečo vyruší. Dobre, zvážaš. Si robíš prdel, nie. Dajte mi chvíľku. Nejaký mod robí, že tí pavúci sú nejakí divnejší. Kam neopováš sa ma hitnúť alebo čokoľvek. Ak chceš Rotten Flash, nech sa páči, ale neopováš sa ma hitnúť. Ak mi niečo buchne za chrbtom, tak kamo... Oj, ja som pokakaný.
Ojoj! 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 What the flip is this? Však to nebude ten typek, lebo ak ste ho videli, tak asi viete. Očička. Pozrám sa na Endermana, on sa neštujem. What the flip is that? What the hell? Oh wow. Vyzerá, že ich niekto prepichol z toho, že... Oh shit. Oh yeah. Ja som rituál, nechaj ma na pokoji. Kamo, nemám ani najmenšiu šajnu, odkiaľ vyjde. Ale môžem povedať, že som pokakaný. To môžem určite povedať. Ej, deši, ak chceš ma dostať, tak si poď po mňa. Ty nečum na mňa, čo sa čumíš, vole? Ojoj. Ojoj, vidíte ho tam? To je on. Neviem, či sa môžem na ňa Už ide, oh shit. Zostať tam. Ďakujem. Ojoj. Jak to, že to má 300 životov? To čo je Enderman? Ender Dragon? Čo to je? Zomri! Holy moly, takto. Robíš si prdel však? Robíš si prdel však? Však si robíš prdel. Zabudni. Nikam nejdeš, ku mne nejdeš. Ja som bezdomovec. Vidíš, že som bezdomovec, nevidíš? Takže ma nechaj na pokoji. Koľko ich tu je, ty vole? Oh shit. Mám zlý pocit, že to ide po mňa. Čau, Choď do prdele. Choď si. A ešte je tu toto hovno! Robíš si prdel. Robíš si kokota zo mňa. Teda, pardon. Kámo, choďte si. Ty rotačak jeden vypal. Ty vole, koľko ich tu je? Fajn, tak čus. Ešte mám tak dopotreba veľa životov, lebo... Robíš si prdel, to čo bolo? Prečo má 300 životov? Takto, jak sa teraz tvárim. Delfín, haló. Oh shit, bateria je takmer vybitá. Dajte mi chvíľku.
mimochodom hrať na notebooku, nie na ultra dobrom počítači, ako má napríklad môj určitý kamarát. Ak vie, on určite vie. Au. Choďte si! To čo je, ty vole, motorka? Či štvorkolka, či čo to je? Hihi. Nedostaneš. Haha, mám ju. Au, ona mňa. Má mňa. Nekrosy zrobíš si prdel. Koľko tu máš životov? Hurá. Ty vole. Netuším, čo je to za mod, ale je to do prdele otravné. Mám skvelý nápad, hneď čo vylútime hen tú loď, tak ju podpálim. Hej, to je úžasný nápad. Ďalší Herobrine, paráda. Ale Villageri no way. Villagerská loď, ja neverím. A to si nikto nevšimne. Tak. Teraz sa bude fantasticky chodiť. So všetkým. Vypustíme ďalšieho Salomona. A získame tým ďalší kebliek. Wow. Chlebík.
To sa všetko naraz otvára, to je dobré. Frýba, kedy predsa neodmiete mne. A chlebík. A keď je mi naprd vlastne. To mi teraz až došlo, okej, nevadí. Bol by som o mnoho rád, kebyže kávo nesér. Vypal. Postelka. Ok, fajn. Tam je kovárňa. Yes. Ďalej rozsvietím, nechcem copyright. Netuším, čo to bolo za hudbu, ale pokiaľ mi nič není, tak som v pohode. Ništ. Jej. Čau, brácho. Si mŕtvý. Aby mi nedamageoval. Aj nový armor. Tak. Tak. Paráda. A viete čo? Prečo ne? Hneď sa cítim lepšie. Teraz sa cítim jak pravý zabilák, keďže mám tento. Kebyže mám anvilku, tak ako v mojom minulom svete, tak si to pomenujem, že kudla. Viete čo? To je ináč iba vrana, to sa. Nemusíte bať ničo, vidíte len vrana. Ojojoj, už sa začína stmievať, mám taký zlý pocit. Neviem, či ste niečo počuli, ale volal mi niekto. Chalan! Čau! Ahoj! Ahoj. Au. Čo robíš?
To bolelo. Až prestať, je to otravné. Tak sa máme teleportol. No thanks, bro. Ide si, Herobrine, kaboš. On si to vzdal. Vidíte? Bloodmoon, robíš si prdel. Vidíte? Herobrine sa odpojil. Vidíte? Tuto to dáte napísané. Bloodmoon. Oj. Možno oh yes. Možno odoprčiť. Neviem, asi... Iba na suchu, haha. A ako už si vo vode. To je creeper len. Aho! Fuj! What the flip? To čo bolo? What the hell? OK. Robíme si lodičku. A už ide po mne creep. Oh shit. Oh fuck. No thanks. No to potrebujem o mnoho lepšie veci. Akože o mnoho lepšie veci. Minimálne aspoň taký diamantový meč, aby som ho zabil, lebo... Trošičku ma to desí, ak sa kýma sa to loďou. Ok, nevadí. Nevadí. Potrebujem minimálne diamantový meč na to, aby som dokázal poraziť niečo také mocné ako ty vole s 300 životami. Jeden Herobrine, druhý Herobrine. Ideme teraz k shipwrecku. Tam nič není, tam nejdem. Nič také, čo by mi... Môj cieľ je zabiť The Man from the Fog, čože ten pískun, čo furt tu píska, mal 300 životov. Doslova 300. What the hell? Robíš si prču. No hej, koslivý tento oný. A on na ňom jazdí z útopenec. Kúkajte. Au! Pomoc! Au, au. You just want our head back, what? Fish bones. No, už som spadol. Oh wow, jak je to pekne odložené.
Mending, lol. What? And what the hell is that? Летаюча лодь, робиш си сранду. Так там musím ísť. What? To čo bolo? Ok, nezáujem. Musím ísť na lietajúcu loď. Musím. Kam musím? Aha, to je Guardian. Nevšíma... Chcel som povedať, že nevšímajte si ma. Jopi! Až 4 minúty. Tak, zábudni. Kde to je? Oh, what? Oh, what the? What the? What? To vidím posadnutého skeletona. Už z nejakého dôvodu není posadnutý. Čo to je? Samozrejme, že je to zase nejaký fake zvuk. Paráda! Milujem. What the hell is that? What the hell, to čo je? Oh wow, what the hell is that? Som strašne ďaleko od toho, takže úplne nechcem. Snaď mi odpustíte. Spooky. Vyzerá to nič nie. Vyzerá to tak, že to nič nie je tak. Dáme to. Yes. No, tak to by som nemal ani akože šajnu sa k tomu vystavať, lebo je to presne nad oceánom. Tam pôjdeme. Čakaj, koľko natáčam? 28 minút. OK. Flying in the air. Find a flying Dutchman. To je čo? Tu je nejaký spawner. Na skeletonov. S mečami robíš si prdel. Au, au. Skeleton. Ja sa postavím tu, nech sa on postaví do tej pavučiny. On sa nechce postaviť do tej pavučiny. OK, fajn. Sa rozhodne nebojím. Ja? Nie. Prečo nemám hitnúť? Poď sem.
Kam ideš? Ja som tu. Tak. Sú ešte nejaké spawnery, alebo už nič. Tu je ešte nejaký typek. Vlastne čoho sa bojím? Toto sa bojím. Ahoj. Diamant! Holy moly! Si robíš srandu? Mám full armor. A keď nie je úplne najlepší. O! Proč ešte není? Tyhle. 31 to je. Perfekt. Vlastne to nezapalím, lebo... Au, au. Môžeš prestať. Au. Turtle egg, lol. It's cute. Sorry, bro. Ušel som. Oh, lol. Suspicious stew. Či jak sa to číta. Who cares? Dám si to. Blindness. Paráda, to milujem. Milujem blindness. Yes, ja som neviem prečo, ale vedel som, že z toho dostanem jump boost. Pošťarka, o. Chodě syp do rytky. Ok. Tak. Pál. Oh. Ok. Pau, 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 pau. On tiež horel. To si chlapec nečakal, že ho zapalím. Pau, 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 pau. Pau. A už došlo. Aby som vám dokázal, že reálne nemôžem zomrieť z takejto nudnej výšky. Padám, ešte nepadám, teraz padám, pihiu. Ideme, teraz tam. Vidíte?
Ja nemôžem dostať copyright, pretože spievam strašne falošne. A nechcem spievať. Spievam iba preto, lebo som nudím. Koľko natáčam? 35 minút, dáme tretí diel po sebe. Na budúci diel pôjdeme zabitých žubrov, nerobím stranu, pôjdeme do domčeka, ktorý ja netuším, kde tu je. Na budúci diel pôjdeme do toho domčeka a idem natočiť okamžite potom ďalší diel.